Chcete vidieť, aké zázraky dokáže Buddy so zeleninou? Tak nás sledujte. Dnes si pripravíme jedlá zo zeleniny, ktoré si zamilujete. Začneme chutným zapekaným baklažánom s parmezánom od mojej starej mamy. Potom si spravíme zapekanú cuketu s tekvicou a nakoniec mangoldové soté mojej mamy. Vitajte v mojej kuchyni. Volám sa Buddy Valastro a som cukrárenský boss. Pečenie je moja radosť. Pozrite na to meso, ale milujem aj varenie. Rád vyhľadávam a rád ochutnávam. A teraz sa s vami podelím o rodinné recepty. Poďme to zjesť, baby! Šéf kuchyne. Dnes sa budeme venovať zelenine. A keďže sme z New Jersey, ktorý je známy ako štát záhrad, máme jej tu požehnanie. Keď sme boli deti, stará mama Medlin nám robievala fantastické zeleninové jedlá a ja túto tradíciu prenášam na svoje deti. Ukážem vám zo pár tradičných rodinných receptov so zeleninou, v tomto prípade baklažánom, cuketou, tekvicou a čerstvým mangoldom, teda listovou zeleninou podobnou špenátu. Začneme teda receptom mojej starej mamy, zapekaným baklažánom s parmezánom. Kto by ho nemal rád? Je jednoduchý a veľmi chutný a je nevyhnutnou súčasťou každej talianskej domácnosti. Musíte ho ochutnať. Máme tu dva baklažány, celé ich ošúpeme. Stará mama vravievala, že šupka je horká. Tak toto robievala ona a presne ten istý postup používame aj my. Teraz si ich nakrájame na plátky. Na takéto pekné plátky. Baklažán teda nakrájame na pekné plátky, nie veľmi hrubé, ale ani tenké. Chceme ho predsa cítiť, ale zároveň musí byť chrumkavý a chutný. Toto je bežný baklažán, ale dostať ho v rôznych veľkostiach. Trochu ho posolím, tak. Pekne dôkladne posoliť. Nechám ich nasolené zhruba hodinu. Nakrájam si aj druhý. Baklažán obsahuje takmer 90% vody. A keď ho nasolíme, pustí časť vody a nebude mokrý. Kto by už chcel mokrý, zapekaný baklažán? Tak to bude výborný. Pekne ho nakrájame. A všetky plátky pekne dovnútra. Umyjem si ruky. Toto si prenesiem sem a odtiaľ si vezmeme taký, ktorý tu už mám nasolený dlhšie. Len sa na to pozrite. Vidíte, koľko pustil vody? Stačí ho len trochu posoliť. Výborný trik. Teraz si pripravíme trojobal, v ktorom obalíme baklažán. Najprv si pripravíme múku a baklažán v nej pekne vyváľame. Aj múkou v podstate zbavíme baklažán vody, takže aj vďaka nej bude ako blato. Teraz si sem rozbijem také 4 vajcia. Na múku sa dobre prilepí aj vajce. A ešte jedno, tak. Vajcia sú pripravené, ideme na to. V prvom rade rozšľahám žltky, a to veľmi dôkladne. Stará mama Medlin pridávala do vajca parmezán. Vyzerá výborne. Zamiešame do vajca a získame tak o jednu výbornú chuť navyše. Vajce so syrom a všetky tie super dobrodky. Ak chcete spraviť zapekaný baklažán s parmezánom, na ktorý vaša rodina v živote nezabudne, zapamätajte si tento recept. Takto ho robievala moja stará mama. Zmes vajca a syra máme teda pripravenú a nakoniec prichádza naša lahôdková strúhanka. V podstate je to obyčajná strúhanka, syr, korenie, soľ, cesnak a trocha čerstvej petrženovej vňate. Pekne to všetko premiešam a bude z toho super chrumkavá strúhanka. Dodá jedlu výbornú chuť. Veľa ľudí používa len múku, vajce alebo strúhanku. Ja milujem strúhanku. Podľa mňa dodá jedlu šmrnc a charakter. Dajte na mňa rozhodne to, vyskúšajte takto. Najprv teda vyváľam plátky baklažánu pekne v múke. Otrasiem ho a vezmem si ďalší a tak pekne za radom. Vyváľať, otriasť. Dôkladne ich obalím, aby sa nám na nich nalepilo dosť vajíčka. A teraz šupsním do strúhanky, dobre ich poobraciame, aby boli chrumkavé. Tak to má byť. Vyložím ich von a vezmeme si ďalší. Musí to ísť ako na bežiacom páse.
Just keep on doing it like an assembly line here, all right? A znova. Najprv do múky, otrasieme. Give it a good shake. Hodíme do vajca, v ktorom je aj syr. Celé sa to pekne nalepí na múku. Tak, pekne si týchto našich chlapcov pripravíme a ideme na to. Takto sa to robí. Takto sa robí zapekaný baklažán mojej starej mamy. Takto ho robila aj mama. Odovzdáva sa z generácie na generáciu. Manželkina rodina strúhanku nepoužíva. Oni obaľujú baklažán len v múke. Takto je to tiež fajn, ale ja ho mám rád so strúhankou. Tak, ešte si umiem ruky a ide sa na to. Super. Teraz si zohrejeme olej. Poriadne mu prikúrime. Použijeme rastlinný olej. Mama aj stará mama baklažán vždy vyprážali v rastlinnom oleji, pekne ako v kúpeli. Ako by ste vyprážali kuracie rezne. Tak to by to malo byť akurát. Kým sa hreje olej, zohrejeme si aj našu omáčku marinara. Zapnem sporák, pripravili sme si aj hrniec a v chladničke nás čaká marinara. Keď robím omáčku, vždy si spravím trochu do zásoby. Nádhera, len sa na to pozrite. Je fakt veľmi jednoduchá a zapekaný baklažán je potom úplná hračka. Stačí omáčku naliať do hrnca a trochu zohriať. Tak. Necháme ju chvíľočku dusiť na miernom plameni. Medzi tým sa nám zohrial aj olej. Môžeme doň nahádzať baklažán. Nech sa upraží pekne do chrumkava. Skvelé. V prvom rade si vezmem čerstvú mozzarelu a nakrájam ju na plátky. Potrebujeme totiž aj čerstvú mozzarelu. Sýr je veľmi dôležitou súčasťou zapekaného baklažánu, dodáva mu chuť. To mi aspoň vravela stará mama. Pekne sme si ju nakrájali. Môžeme ju trocha rozmrviť medzi prstami. Odstavím omáčku. Takto vyzerá moja špecialita, omáčka marinara. Naberačkou si naberiem a nalejem na spodok zapekacej misy. Na spodok ide vždy vrstva omáčky. Stačí za naberačku. Pekne ju takto rozotrieme. Teraz sem naukladáme baklažán. Baklažánom nešetríme, tak toho navrstvíme pekne jeden cez druhý. Ukladáme ich vejárovito po celej ploche. Pekne jeden po druhom. Takto ich pekne vyukladáme a bude to úžasné. Aj do stredu pekne to tu vyplníme. No nevyzerá to výborne. A to je len začiatok. Omáčka, baklažán. Teraz sa vrátime k omáčke. Na tejto vrstve omáčkou nešetríme, pekne rovnomerne ju rozotrieme po celej ploche. Dobrú, hrubú vrstvu. Ešte jednu naberačku, pekne natlačiť do každej škáročky, len aby sme mali dosť omáčky. Takto to bude dobre vyvážené, aj vnútri to bude výborné. A teraz to najdôležitejšie. Je to baklažán zapekaný s parmezánom, takže potrebujeme veľa parmezánu. V žiadnom prípade nešetriť, potrebujeme poriadne hrubú vrstvu. Nešetrite, pretože práve parmezán dodáva tomuto jedlu tú pravú chuť. A teraz ešte naukladáme plátky čerstvej mozzarely. Len ju trochu natrhám. Budeme mať dve vrstvy, takže si musíme mozzarelu rozdeliť. Sem pôjde zhruba polovica, druhú polovicu necháme navrch. Na vrchu sa mozzarela pekne zapečie a vytvorí chrumkavú kôrku. Bude to tam krásne bublať. Nádhera. Presne takto robila zapekaný baklažán stará mama. Určite vám bude chutiť, vyzerá fantasticky. Ďalšia vrstva. Vraciame sa k baklažánu. Opakujeme rovnaký postup. Pekne postupne ukladáme do vejára. Už teraz je ten baklažán úžasne chrumkavý. Mám chuť si hneď jeden namočiť do omáčky. To by bola paráda. Výborne, takto sme to robievali u starej mamy a takto ho spravíme aj teraz. A je to baklažán, samá zelenina. Možno je to vyprážané a je tam kopa syra, ale je to stále zelenina. A ešte tento posledný tak. Pozrite sa na to, nádhera. A teraz znova omáčka. Vylejeme ju na vrch a rovnomerne rozotrieme. Vyzerá úžasne. Krásny zapekaný baklažán. Naberačkou pekne rozotrieme po celej ploche, nech sa dobre vsiakne. Fantázia. A znova si vezmeme parmezán. Nasypeme poriadne hrubú vrstvu. Myslím to vážne.
A zakončíme to výbornou čerstvou mozzarellou na vrchu. Trochu ju poláme. Bude krásne bublať a bude sa ťahať. Fantastická harmónia chutí v ústach. Bože môj, to je ono. Len sa na to pozrite. A nakoniec tam dosypem zvyšok parmezánu. Hotovo. Presne takto sme to robili u starej mami. Skvelé jedlo. Naozaj chutné. Vaši príbuzní sa k vám budú kvôli tomuto jedlu neustále vracať. Teraz to vložím do rúry. Predhrial som si ju na 190 stupňov a bude sa to piec takých, povedzme, 30 minút. Na vrchu to musí bublať a musí to byť šťavnaté. To, či je to hotové, zistíte podľa toho, ako to vyzerá. A bude to fantastické, za to vám ručím. Dnešnú epizódu sme venovali zelenine. Sme predsa z New Jersey a to je štát záhrad. A ja som si sem priniesol cuketu a tekvicu. Pekne ich premiešam so soľou. Soľ z nich vytiahne vodu, podobne ako z baklažánu. Trochu ich vysuším papierovou utierkou. Vyzerá to skvele. Vysypem si to sem a zapečiem to tak, že si budete oblizovať ešte aj prsty na nohách. Mám tu šalotku, ktorej odkrojím koniec. Ak nemáte šalotku, môžete použiť aj obyčajnú cibuľu. Je to to isté. Nakrájanú šalotku nasypeme k zelenine. Pozrite, aké je to krásne. Použijeme aj trocha čerstvej petržlenovej vňate. Pekne si ju nasekám. Milujem petržlenovú vňať. Výborne. A teraz pridáme paradajky sušené na slnku. Toto je pasta zo sušených paradajok. Môžete si ju urobiť aj sami, ale teraz nám rovnako poslúži aj táto. Pridáme teda trocha sušených paradajok, asi tak štvrčálky. Tak, a teraz to osolíme. Super. Ešte trocha korenia, čerstvého čierneho korenia. Polejeme olivovým olejom. Prekrásne. A teraz to všetko pekne spolu premiešame. Je to neskutočne jednoduché, úplne jednoduché jedlo. Samé čerstvé ingrediencie. A sú z New Jersey. Áno, ako vravím. Vyklopím to na plech. Len sa na to pozrite. Toto môžeme odložiť. Teraz to pekne rovnomerne rozložíme po celom plechu. Vyzerá to výborne a prikryjeme alobalom. Vložíme do rúry a pečieme pri 200 stupňoch asi 20 minút. Po prestávke dokončíme túto záhradnú večeru z čerstvej zeleniny. Krásne zapečená zelenina a potom vám prezradím rodinný recept na mangold. Šéf kuchyne. Bože, vonia to tu ohromne, neskutočné. Dnes si predstavujeme zeleninové recepty, ktoré sa v našej rodine používajú už veľmi dlho a zaručene budú chutiť aj deťom. Robím recept mojej starej mamy, zapekaný baklažán s parmezánom, mamin mangold s paradajkami a cesnakom a môj vlastný recept na zapekanú cuketu a žltú tekvicu. Pozrite sa na tú nádheru. Cuketa a tekvica vyzerajú nádherne. Túto misku som si tu nechal, lebo si do nej nasypem strúhanku, asi tak pol šálky. A teraz tento vynikajúci syr. Toto je syr Fontal a dám ho tam asi za šálku. V podstate môžete použiť akýkoľvek syr, ktorý máte radi. A teraz to premiešam. Len sa na to pozrite. A primiešame aj chute, ktoré zostali na stenách misy. A celé to nasypeme na vrch. Oh, bože, to je nádhera. Pekne rovnomerne to rozložíme. Len sa pozrite na toto nádherné jedlo. Vložíme ho späť do rúry na ďalších 20 minút, ale tento raz ho už nebudeme prikrývať alobalom. Takto. Vložíme to späť do rúry na 20 minút a počkáme. A teraz
Tram-da-da-dam! Zapekaný baklažán s parmezánom, recept starej mami Medlin. Toto je absolútna špica, neskutočné. Ak toto nie je ten najúžasnejší zapekaný baklažán, aký kedy existoval, tak potom nemám čo povedať. A ako zistíme, či je hotový? Na vrchu sa musí vytvoriť chutná kôrka a okolo nej to buble. Takto sa robí zapekaný baklažán na hobokenský štýl. Chvíľu ho necháme oddychovať. Prešiel som na druhú stranu, pretože tu budem variť chutný mangold. Mangold je obľúbenou zeleninou mojich rodičov. Robili ho stále. Je veľmi jednoduchý. Mama ho robievala veľmi často. Vždy najprv osolila vodu. Osolíme ju ako more. Voda musí byť slaná. Výborne. A potom trochu oblanšírujeme mangold, ale nie dlho. Varíme ho asi len minútu a potom ho hneď vyložíme do ľadovej vody. Tak si ho vezmeme. Tento je naozaj veľmi jemný, ani som nemusel odrezať stonky. Celý mangold jednoducho ponoríme do slanej vody. Super. Takto. Milujem mangold. Vyzerá výborne. A teraz ho vyberieme. Pekne rovno sem do vodného kúpeľa. Len sa na to pozrite. Všetko vyberieme a vložíme do vody. Šoková terapia. Prenesieme si mangold sem. Trochu tu poupratujem. Tak, na chvíľu ho odložíme na bok. Teraz si idem spraviť omáčku na mangold. Bude sa robiť na úplne miernom plameni. Začneme fantastickým olivovým olejom, v ktorom spražíme cesnak, presne ako keď robíme cestoviny alebo brokolicu. Bude to skrátka fantastické. Cesnak krásne nasekám. Presne takto to robila mama. Niekedy rozmýšľam nad tým, ako je možné, že mojej mame sa vždy podarilo presvedčiť ma na zeleninu. Už to viem. Pripravovala ju takto. Ak pripravíte zeleninu takto, ručím vám za to, že deti si budú oblizovať prsty. Nasekali sme si teda nejaké 4 stručiky cesnaku a teraz ich hodíme sem. Výborne, vyzerá to nádherne. Trochu pridám, ale nie veľa. Musí sa to pražiť pomaly. Potrebujeme, aby sa tá fantastická cesnaková chuť v oleji uvoľnila. Ešte trochu pridáme. A pridám aj trochu korenia, trochu soli. A ešte prisypem jeden balíček cukru, lebo tam pôjdu aj paradajky. Tak. Dobre si ho popražíme. Nádhera, sledujte, ako sa ten cesnačik krásne praží. Postupne sa uvoľňuje aj aróma. Na túto vôňu väčšinou ľudia reagujú veľmi pozitívne. Pýtajú sa, čo sa to varí. Vyzerá to tak, že tam môžeme pridať paradajky. Všetky tie fantastické chute oleja, cesnaku a paradajok sa teraz krásne premiešavajú. Výborne. Všetko sa tu krásne varí. Chvíľu to necháme dusiť. O chvíľu si pripravíme mangold, ale teraz je podľa mňa ten správny čas na ochutnanie zapekaného baklažánu s parmezánom. Super, pozrime sa, čo tu máme. To je ono. Fantázie. Poď von, poď von. Len sa na to pozrite. Neskutočné. O tomto som hovoril. Neskutočné. Len sa pozrite na ten mangold. Musím ho najprv trochu vyžmýkať. Musíme z neho dostať všetku nadbytočnú vodu, až potom ho môžeme variť. Mangold sa mimoriadne ľahko varí a pritom je veľmi chutný. Veľmi zľahka ho prekrojím, ale len preto, aby sme si do úst nedávali veľmi veľké kusy. Teraz to pekne vezmem a položím sem. No nevyzerá to výborne. Pekne všetko dovnútra. Zľahka poprehadzujem, aby sa chute premiešali a aby mangold pustil šťavu. S tou paradajkou to bude rozprávkové. Chutí cesnakovo. Je to fakt výborné. Presne takto pripravovala mangold mama Valastro. A poviem vám, ak ho raz pripravíte takto, už nikdy ho nebudete chcieť robiť inak, lebo je to fantastické. Zachová si všetky vitamíny a pritom deti vôbec nebudú mať pocit, že jedia zeleninu. Za to vám ručím, presne ako zapekaný baklažán. Ešte trocha to tu podusíme. Môžeme vybrať cukety a tekvicu. Poďme sa na to pozrieť. No, čo poviete?
Is that it, huh? Strašne rád varím. Viete, čo mám na varení najradšej? To, že môžem nakrmiť iných. Keď vidím reakcie a viem, že je to výborné. Super, jednoduché jedlo. Necháme ho chvíľu postať. A toto môžeme servírovať. Len sa na to pozrite. Mangoldová fantázia. Vyzerá to nádherne. Toto nepotrebujeme. Pekne to tu rozložíme. Tak, trochu si naberiem. Takto pripravovala mangold moja mama a ja mamu milujem, preto to ochutnám a poviem vám, čo si o tom myslím. Uvidíme, či to chutí tak, ako od mamy. Výborné. Paradajky dodajú jedlu fantastickú chuť. Takto sa robí mango. A teraz ochutnáme túto skvelú, nádhernú zeleninu. Úžasné. Pekne to vyberieme. Vyzerá to fakt neskutočne. Fantastická zeleninová šťava na spodku a na vrchu nádherná, chrumkavá, syrová kôrka. Výborné. Ak chcete, aby vaše deti jedli zeleninu, musíte ju pripravovať takto. Uvidíme sa na budúce.